Potopa. Ta woda, co jest tu, tak to lisowa potem tu, a potem będziemy wody, dobra? Keď sa vyspinkáme, to prestane. Možno sa toto dáva kamera. Ja? Wiem. Víš na počátku, jak sa dáva kamera? No tu daj kameru. Aj záhrady. Dobre, zlatičko. Ale aspoň tam máme chodbavka. Aspoň tam máme chodbavka. Ratovačka. Ahoj, mami. Tu som, pri okne, v babkinej izbe. Vy vidíte to tam, hento? Kde ukážte vy? To je cesta a je celá zatopená. A ja si vidím. No nevypadni, ťa voda zobere. Kde je naviac vody? Neviem ti povedať. Čo? Aha, tamto celý plot zobralo. Tam, plot to doslova vytrhlo. Tamto plot, úplne tam plot No vytrhlo. ale... Čak, tu ma teraz do druhého okna kamerovať. Nezavádzaj tu lejka. Ja idem babka kúkede. Tu máš plastik. Tam, vidíte cestu? To je cesta celá zatopená. To je celá zatopená cesta. Súd mi už pofutra. Hlínu. Tak, tak. Musíme byť potekla sa tokom je voda a potom vode ukážeme. Ja by sme sa nás pomožili liečili. No, tak tejto by sme sa len... Hej, to som to ja. Detko, už môžeš ísť na latrínu. To pálno, už to treba. Chcem vidieť, ako Tam už to padlo. Hen to celé bolo zatopené, tam celé to bolo vytopené. Už to klesá, ale ešte to chvíľku To je fajn. To už na to nejaké sídla. Potom už nejaký chod tu máme. Že už pri latríne vodu nemáme pribrať, už to padá. Žužo. Fakt super.